Takže sme priamo prenose, ako Miroslav Chaloupka sa ide zavraždiť na štvorkolosovom Tátošovi. Je to všetký ešte Hyundai, práve mu vypadla mašinka a Epo. Takže dneska to bolo celkom vtipné ráno, keďže som prišiel na 6 a Crash až na 7. Lebo sme mali dojsť na 7. A súkaj ma to viezol domov. Či do školy? Či sa domov? Niečo vám poviem. Crash je dement. A nikomu to nevravte. A zase mu vypadol aj druhý telefón. On je fakt dement proste. On je chorý. On sa narodil z protoplazmy, ty kokso. Crash je fake. Posúva sa obrničky, ktoré by sa mali pôvodne posúvať. Krešový šibe. Tak toto bol fail. Kreš. Hlavu si rozreš. Kreš rozbil stenu. Dement. Ako môže nikto dať vodičak, keď nevie ani cúvať samé s vozíkom? Crash podľa mňa fetuje. Ponožky svojho prastrýka. Čo? Nenahrávaš. Nahrávam. Pekný pokus, Crash. Fifo? Crash! Dorý. Crash! A tam je rozvážač, dobre. Práve prišli vajcia. Zober vozík, trkvas. Nazdar, tu je. Fifo? A Crash. Fifo, Dorý, ti bež. Cez prestávku Fifko nám tu raňajkuje. Fuj, taký maglajs. Tatárska zmes. S chili papričkami. No. Sme v pekárni, ale dobrá, tak tých 5 rožkov to je zaslúžených, tu je 6 vlastne. Máme tu potom bazovú. Nič. Tak, čo dnes? Treska. Steska. Dneska treska, steska, dneska treska, steska. Podrež sa, bude to vražda v priamom přenose. Fakt sa podrezal. Dobrý deň, tu je Crash. Fifo je na cintoríne. Pifo, od spodu, hej. Zákaz fajčiť a vstupovať s plameňometom. Tam mali dať. Nemáš ceruzku, dopíšem to tam. Pozor, elektrické zariadenie. Nehas vodou ani penovým hasiacím prístorom. Aha, tu majú dobrú chybu. Nehas vodou, ani penovým hasiacím prístrojmi. Ale to je detail.
Škvietok. Fivko sa nám nudí. Pičuješ? Nie. Nenadávaj. Nedostatok pamäti, automatická zmena kvality. Takže sa nudíme, ako inak. Fivko nám tu žere. Dobrú chuť. Ja papá. Žere. Žere. Dobrú chuť. Au, môj prst, au, môj prst, au, môj prst, au, môj prst, au. Au, môj vtap. To by bolo asi prvý a posledný krát. Hej. Niau. Dobre, takže... Takže, čo som chcel povedať? Bude sranda. No. Tam sú pavúčiky. Pozor, v priestore pred rozvádzačom nesmie byť nič ukladané. Fifo, neseď tu. Daj preč papričku. To nejde otvoriť. Dobre, takže sa lúčime. Čaute. Like. I love it.